Takže čau dne dešo videa, v tomto videu sme pri ďalšom Team of the Season contente z FIFA 21. Um, ak si tu nový, tak už tie sem šupný odber, blížime sa ku 14 000 subs, možno keď už vyjde toto video, tak možno už to máme. Díky moc za podporu na tomto kanáli, fakt si to vážim, aj keď sem dajúš like, tak veľmi ma to poteší. No a my poďme rovno do dnešného videa. Takže dneska máme samozrejme e, sobotu, čo znamená, neviem čo. E, videl som v databázi veľa zaujímavých pekov je tam nejaký nový útočnícky, e, proste akože attacker pack, e, attacker icon pack, sú tam nejaké upgrady, že 80 plus krát 3 pack a také ďalej, a takéto veci, čiže to, čo skoro vyjde, nevieme, že či už nie z niečo z toho, je tam aj FLO pack, aj community tots e, to sa mi zdá, že minulý, minulý rok to vychádzalo, že v nedelu malá liga a v útorok alebo v stredu veľká liga, tuším, že nejak tak, uvidíme, možno to zmenia, poďme sa na to všetko pozrieť, čiže v Objectives Osobne nečakám nič, ale tak bol by som iba príjemne prekvapený, keby náhodou tu niečo vyšlo, ale pochybujem. Uh, jo, dneska tu v Objectives nemáme nič nové. Uh, v Milníkoch nemáme tiež nič nové. Som zravý, že či niečo ešte vyjde v Milníkoch, napríklad počas Team of the Season. Uh, v udalostiach máme samozrejme toto zovčera. No a poďme sa pozrieť do SBC contentu, či nám predsa nevydali nejakého možno Tots Moments zráča alebo niečo také. A áno, vydali nám... TOC hráča, očividne. A je to Zapata. OK, takže máme tu druhého Community TOC hráča v SBCčke. Tak čo, Ke že by každý deň vychádzali SBC hráči? To by som akože bral, lebo je ich iba 15 v týme oproti minulom roku, kedy ich bolo 20. Tuším, že vyšle minulý rok uh, jeden hráč z Community TOC v SBC, ak sa nemerím, a jeden hráč z FL TOC, možno dvaja maximálne. Akože ak by každý deň vychádzal nejaký hráč, tak by to bolo úplne super. Každopádne, poďme sa na neho pozrieť. Takže Zapata, Bohužiaľ, není úplne meta tento rok, uh, není to proste hráč, ktorého chceš vyslovene, keď chceš hrať samozrejme na tie lepšie ranky, hej, ale statovo vyzerá rozhodne slušne, môže to byť fankarta, štojedičkové skily, aj weak food je veľmi vysoký, vyšší strední verokrity, uh, dobrá rýchlosť, veľmi dobré strely, strely z diavky má veľmi nízke, ale to není až tak dôležité, to zakončovanie sila ja strely, útočná pozícia jednoducho vo vnútri v 16, keď bude neuveriteľný, uh, prihrávky má v pohode na strikera, dribbling je veľký, veľký mínus, to proste není dobrý dribling na túto hru a a fyzická sila je dosť slušná. Táto karta by nemala byť podľa mňa moc drahá, ja by som ho osobne, keby ho vidím na markete, neviem si predstaviť, že by stál viac ako nejakých 100-150 tisíc, takže... Podľa mňa táto SBC by mala stať reálne 100 tisíc, ako to, toho za, podľa mňa aj menej a bolo by to podľa mňa celkom fair. Um, no a stojí 85 rated squad s totovým hráčom, 75 chem. To neviem koľko je z hlavy, mne sa zdá, že to je tak nejak 120-130 tisíc, niečo trošku viac ma, sa mi zdá, ale neviem, pozrieme sa na to, uh, že koľko to bude v na markete, každopádne je tu na 5 či 6 dní, čiže asi do konca Community Tots, I guess. Um, okrem toho, máme tu niečo, toto tu máme samozrejme zo včera, um, vyzerá, že okrem toho už nemáme nové nič, takže tie upgrade packy a všetko, čo som vám spomínal, tak to ešte asi šetria na neviem kedy, Um, takže to je všetko. Pozrieme sa, či ešte náhodou nám tu nevyšlo predsa len niečo, nejaké nové ligovky alebo ikony. Nope. Fakt dúfam, že budú nejaké ikony vychádzať počas Tots Proma. Fakt dúfam, že hej. Um, dobre. Takže to je všetko dnešnému kontentu. Iba zapatá v SBCčke. Pozrieme sa inak sem, či tu náhodou nemáme nejaké to, že to hráči alebo dá čo také. Nemáme. Vieš, že, že či to neurobia náhodou tak ako cez Food Birthday proste, že každý deň Tots hráč v SBC, to by bolo fakt úplne, že top. Každopádne. Poďme sa mi pozrieť bližšie, na toho zapadu zistíme, koľko stojí. Fakt, po, podľa môjho názoru by nemal stať viac ako 100 tisíc. To by bolo podľa mňa, že keď stojí 100k, tak by som bol, že OK, to je v pohode. Lebo není to vôbec ta karta. Fakt, na markete by nestal veľa. T Tí, hráči sú hrozne lacní, keď sa napríklad pozrieme, hej. napríklad že je podľa mňa dobrý príklad. Alebo niekto taký. Um, takže, takže, takže tak. Takže na to, na, to sa poďme ešte pozrieť bližšie. Rozklikneme si toho zapatu. No a jej nám tweetla, Aha, okej okay, som... What the f Čo je toto? What? Prečo? On the new food Instagram. Aha, oni tu promotujú nový food Instagram. Takže oni oddelujú... Aha. Oni add, oddelujú proste... Uh, ako keby novinky. Food a FIFA. Zaujímavé. Proste už urobili nejaký nový eSports food Instagram, kde budú asi postovať SBCčky a Objectives. OK, zaujímavé. Um, dobre, poďme sa mi pozrieť na to, takže je tu ten Zapata, je to 85 rating squad a to chcem pozrieť, že koľko to bude stať. Asi to nebude až také drahé, teraz išli jadne dole všetky ratingy, Tuším, um, že všetko išlo veľmi dole, takže nebude podľa mňa drahý. No, jo, 110 tisíc. To je tak na hrane ľudia, uh, lebo pozri sa sem, hej, pozri, toto je niečo, čo ti ukážem, seriá hrod, team of the season, tuším uh, z rovnakého klubu, nie tiež, hrá za Atalantu, nie? Tuším. Počkaj, toto je veľmi dobrý príklad. Toto je veľmi dobrý príklad. Zapata. Pozri sa na to. Rovnaká liga, rovnaký klub. Team of the season karta tiež hrod. Má menej in-game statov. Je o dosť rýchlejší. Má horšie strely. Má oveľa horšie prihrávky. Má horší dribbling. Má horšiu obranu. To je jedno. A má lepšiu fyzickú silu. Rovnaké skilly. Rovnaká weak foot. Um, takto. Kebyže mám jeho, na neho podľa mňa musíš dať určite engine, si myslím a vyzerá v celkom pohode. A na zapatu asi tiež dať engine reálne, keby ho ideš hrať, podľa mňa tiež engine. No a buď tohto môžeš mať za 110 tisíc untradeable z, SBCčky e, SBC, -čky, za 110 tisíc, alebo môžeš mať tohto tradeable z marketu za 85 tisíc a podľa mňa ešte pôjde nižšie, keď budú Food Champions odmeny vo štvrtok. Ešte podľa mňa novka pa zíde možno aj na 70, možno aj 65 tisíc. A tento je 110 tisíc v SBCčke, nemôžeš ho už potom tom budúcnosti nikdy predať. Osobne, bohužiaľ by som asi skôr povedal, že nič moc, že tá karta bohužiaľ není neuveriteľná, hej, povedzme si na rovinu, e, není to meta karta, není to niečo, čo proste ľudia budú hrávať, ako keby keď chcú hrávať najlepšie výsledky, samozrejme keď milujete zapatu ako hráča, tak nebránem nikomu spraviť túto SBCčku, ja len hovorím svoj názor, že proste není to metahráč, není to dobrý hráč, ktorý uh, není to hráč, ktorý bude perfektný in-game, jednoducho je oveľa viac hráčov, ktorí proste sú lepší um, hej, jednoducho v tejto hre, keď chcete hrať čisto za tým, že máte proste najlepších hráčov v hre, v hre. takže um, hovorím, bohužiaľ táto karta podľa mňa nič extra um, na markete by fakt stala podľa mňa maximálne 100 tisíc, jeho SBCčka stojí 110 Kúpte si Iličiča, keď chcete Strikera, Seria Team of the Season Reálne, to by som ako ja odporúčil. Povedal by som, že fakt, keby stál Keby stal tých 85k, tak ako Iličič, alebo tých 80k ešte ideálne, tak vtedy by som povedal, že OK, to dáva zmysel, akože to není zle, tak to by som ale povedal, že fakt on by podľa mňa na markete fakt nestal viac ako 100k, keď on stojí 85k, seriózne, vieš, že sú veľmi podobní, podľa mňa Iličič je možno aj o trošku lepší a vidíš, takže to bude všetko dnešnému kontentu. Dajte mi vedieť, čo si myslíte o tom Zapatovi, či niekto z vás to plánuje robiť. Um, myslím si, že to proste najlepšia SBCčka rozhodne není. Keby ho možno trošku viac boostli ešte, tak by to nebolo zlé, ale fakt proste, keď vidíme uh, toto tu, že proste aké sú tie nízke ceny tých hráčov, napríklad aj Zielinsky, ktorý je fakt kvalitná karta, tiež stojí toľko isto, čo bude stať ten Zapata v SBC, jednoducho sú hrozne lacný, čiže toto treba brať do uvahy. Hej, je to niečo na spôsob Kína, ten, uh, ten tento, ten Zapata, Kín je z, lepšie, z lepšieho klubu a má tiež veľmi podobné staty, 80 tisíc na markete, čiže fakt zapata by viac ako 90 až 100 tisíc na markete nestal, čiže z toho dôvodu musím povedať, že táto SBT je mierne predražená a osobne by som to nedoporučoval, radšej si kúpte Iličiča, keď chcete to hrota zo seriá z toho istého klubu, um, alebo prípadne si môžete kúpiť napríklad Muriela, ten je tuším tiež za talanty, keď dobre hovorím, nie? Myslím, že on je tiež za talanty, ak sa nemýlim. Um, jo, je za talanty, 46 tisíc a proste Muriel bude in-game oveľa lepší, to vám viem garantovať. Takže máte lepšie možnosti na markete, osobne by som sa tomu vyhol. To bude všetko na dnes, ak sa ti video páčilo, šupni sem like, daj sem odber za písnokácie pre viac podobného denného kontentu počas Team of the Season. Vidíme sa zajtra a dneska ešte bude samozrejme stream z víkendovky na hlavnom kanáli, takže to bude všetko, ja sa s vami ľúčim, čaute.